Väčšina z vás už asi počula o hre Pets Go. Je to teraz celkom populárna hra a ja vám dneska poviem, oplatí sa ju vlastne hrať. V tejto hre vlastne je to od tvorcov Pet Simulatoru a v tejto hre vlastne to je RNG hra, že takto tu máte kocku, kliknete roll a rolujete. Rolujete, dokým vám nepadne dobrý pet. No a proste to je všetko. Ešte tu zbierate proste takto breakables, tu zbierate rôzne coiny, ovocie, takto tu zbierate. Je to celkom zábavná hra a jediné, čo ma na tejto hre trošku štve, je to, že gemy sa nedajú normálne získať, ale musíte si ich kúpiť za Robuxy. Ale môžete aj predávať v item shope, čo som to teraz povedal. Môžete aj predávať v Trading Plaze a tam proste môžete predávať petov, no a za to sa vlastne získajú gemy. No a teraz tá otázka, oplatí sa to hrať? Podľa mňa áno, keď vás to baví, tak podľa mňa sa to oplatí. No, dneska si tu všetky tie veci ukážeme, že jak to tu funguje a jak to tu ide a no, takže poslite mi gifty, moje meno je Pitole. Nie, samozrejme nemusíte mi poslať gifty, ale keby ste chceli, tak ľudne môžete. Teraz vám sem dám môj nick takto na obrazovku. Iba keby ste chceli, ja vás vôbec nenutím, kľudne, keby ste sa rozhodli, môže to byť aj úplne najhoršia táto jednotková ona mačka, alebo táto úplne proste najhoršie jednotková mačka alebo pes. Mne je to úplne jedno, proste ja si toho vážim, hlavne je, že proste si toho vážim, že proste tak. No, vlastne v tejto hre ide o to, že máte tú kocku a rolujete. Dobre, čiže ja dúfam, že som to teda páčilo, či nie, nerobím srandu. Vlastne za každý roll peta, tak dostanete coin a za tie coiny si tu kupujete takto upgrady všetky. Čiže je tu upgrade napríklad coiny, že odomknete si coiny, že môžete takto zarábať túto coiny. Som unavený. Potom tu máte, že rýchlejšie otvárate vajíčka, potom tu, že ešte rýchlejšie otvárate vajíčka, potom tu, že instantne sa vám otvoria vajíčka, autorol, že sa vám sám bude otvárať, no you get the point, proste ide to. Takto a niektoré tie upgrady môžu byť aj celkom drahé, ako napríklad taký jeden upgrade. Napríklad taký jeden upgrade stojí aj 500 miliónov kľudne. Tento stal, že 1 milión a to je šanca, aby ste si odomkli huge petov. Že nie, akože šanca, že odomknete si šancu, že vám môžu padnúť huge peti. Potom tu je, že odomknete si šancu, že vám môžu padať huge peti, či shiny peti a tuto máte šancu, že vlastne sa vám zvýši tá šanca na shiny petov. Čiže tak. No a dneska by som chcel farmiť a už dokončiť tieto upgrady, čiže tak ja si zatiaľ kúpim tieto hoverboardy. Kamo, tento hoverboard sa dá iba získať v Pet Simulátore za to, že ste partner. Tu si ho môžete kúpiť za 22 miliónov, kamo, ja si ho hneď idem dať. No a idem sa pozrieť sem do shopiku. Čo tu také? No toto si kúpim, lebo toto sa hodí na vykraftenie Rainbow Kociek. Toto si asi ešte kúpim. Toto si kúpim. Už nemám nič síce, ale to nevadí. Čo si môžem také vykraftiť? Môžem si spraviť Rainbow Diceku. Potrebujeme ešte 2 fruity Rainbow. No, ideme si spraviť Rainbow Dice Potion. Ja si teraz idem poekvipovať všetky tieto koktejly, všetky tieto vecičky a idem farmiť. No a ideme farmiť. Ja si zapínam autokliker a ideme farmiť. Aha, tu je Lightning McQueen. Kamo, to čo je, to je oný Speed McQueen. 5 minutes later. No, čiže máme volačo nafarmené. Ideme si kúpiť voľaké potiony. Tak, poďme sa pozrieť do Trading Plazy, že ak to tam ide. A po prípade volačo popredávať. Tak ja počkám, keď mi kúpia petikov, no a ja sa vám ozvem. 5 minutes later. No takže zarobili sme pár gemov, mám 2012 gemov, môžeme ísť takto sem do mail. No a pošlite mi gift. Samozrejme, že mi nemusíte posielať gift, ja si robím iba srandu. Iba pre tých, že čo by to nepochopili, že je furt iba žebrám o gifty, tak ja si iba srandu robím. Dobre, tak čau. No a čo si také môžeme vyupgradeiť ešte? Tuto takto boosty, môžeme si skin na hoverboard.
Fúha, ja si asi nechcem kúpovať skin na hoverboard. Ale vlastne toto video bolo také kámo, dobre. No vlastne toto video bolo také vysvetlenie opäť z Go, že ak to funguje tá hra aj tak. A proste, no, tak proste také vysvetlenie, čiže také, že čo máte robiť, jak najlepšie investovať a jak najlepšie zarobiť, tak také budú asi až na budúce. Čiže ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite like a odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Dovidenia. Pst, hej, si ešte stále tu? Tak, čo tu čakáš, neváhaj a klikni na toto video. Je podľa mňa ešte lepšie než toto a určite je parádne. Dobre, tak klikni na ňo a čau.